Je to dôležitá téma. My totiž to pokračujeme osviežujúcimi nápojmi a potom sa opýtam pani docentky, že ktorý z tých osviežujúcich nápojov by si vybrala ona. Takže nech sa páči druhá téma. Áno, veľmi pekne nadväzujeme, pretože pokiaľ vám nechutí náhodou obyčajná voda, tak vám teraz doprajeme také osviežujúce nápoje, vhodné už na leto. A o tie receptúry sa postará Zorka Konde. Vítaj v Dámskom klube. Ďakujem pekne, pozdravujem. To znamená, že doplníme náš pitný režim, ktorý je veľmi dôležitý nielen v tom letnom období, ale v každom jednom a počas celého roka jednoducho. Dnes to bude niečo ovocné, bylinkové aj zeleninové. Nakombinujeme niečo. Nechám teda na teba, máme toho veľmi veľa, takže nech sa ti páči, môžeme sa pustiť do miešania nápojov. Ďakujem pekne. Tak najprv by som začala povedzme zeleninou. Môžeme si urobiť fantastický nápoj. Ja som tu ošúpala klasickú zelenú uhorku, ktorú necháme dlhší čas vyluhovať. Zalejme ju samozrejme obyčajnou čistou vodou. Dlhší čas je hodina, 2? Aspoň 3 hodinky. Dobre. Necháme odstáť. Dali sme tam troška citrónu a dali sme tam aj hodne bazálky. Dneska budeme používať vlastne bazálku, metu a medovku. A z toho dôvodu, že bazálka vlastne ako aj meta a medovka pôsobia veľmi relaxačne a doplnia nám napríklad aj beta-karotén alebo všetky ostatné látky. Pôsobia tieto bylinky aj na znižovanie cholesterolu, znižovanie alebo vyrovnanie hladiny tlaku. Takže je to vlastne taký zdravý nápoj a nechať to treba naozaj aspoň tie 3 hodiny vyluhovať a potom to tam môžeme nechať aj počas celého dňa a popíjať tento nápoj. Takže to je napríklad časť tej zeleniny, môžeme si to ešte takto pekne ozdobiť. Takže veľmi dobre a uhorka sama o sebe je hydratačná, takže nás zásobí ako veľmi vodou. A môžeme ešte druhýkrát použiť aj tú uhorku, aj tie bylinky na zaliatie vody, alebo to už nebude mať ten efekt, o ktorom si vravela? Môžeme. Je tam aj dosť tej uhorky, takže môžeme to zaliať aj druhýkrát. Vypijeme a necháme jeden deň a na druhý deň si urobíme už zase nový Veľmi dobrá nápoj. strana tohto pultu, som rada, že som tu krásne to tu rozvoniava. Myslím, že aj vďaka rozmarínu. Áno. Asi ho tiež niekde budeme zapracovávať. Môžeme ho dávať, áno. Teraz by som pokračovala napríklad, môžeme si urobiť také citronádu, alebo nazvime to také mojito virgin. Ja som tam už dala cukor a zaliala vodou, aby sa to troška roztopilo. A samozrejme, že do mojita ide cukor, ide tam hodne lístkov práve mety, ako som spomínala. Zalejeme to minerálnou vodou a dáme aj zo pár kúskov ľadu. A vlastne tá citronáda, alebo ak to chceme nazvať mojito virgin, je hotová. Na alko samozrejme verzia. Áno. Mojita virgin to znamená, že je bez alkoholu. A obdobný nápoj si môžeme spraviť tiež, že použijeme citrón. Tuto však nebudeme dávať cukor. Zalejme to samozrejme vodou. Ale navyše tam dáme dokonca aj troška zázvoru. Tento zázvor nám vlastne urobí to, že nápoj bude trošku taký pikantnejší, ale pozor, nesmieme dať veľa toho zázvoru, pretože nechceme, aby sme sa potili, ale v tomto prípade tá malá troška zázvoru nám má urobiť ten efekt a osoch, že nám otvorí pory a budeme sa ľahšie potiť, čo je v tých horúcich dňoch, ktoré nastanú, tak je veľmi dôležité. A ako vidíš, Andrejka, nedávam tam ani cukor, pretože ja si hovorím, že v ďalších receptoch, kedy tu máme samé ovocie samé o sebe je sladké a ja nie som veľmi zástancom cukru, pretože ten cukor by nám mal stačiť v tom ovoci. Navyše v ovoci je vláknina a ten cukor sa nám aj zdravo zužitkuje, takže nedávam tam nikde cukor. Ešte by som chcela podotknúť, ja tu mám aj ľad, ale skôr by som povedala, že je na dekoráciu. Samozrejme, môžeme si ho dať do tohto zázvorového nápoja. Môžeme tam pridať ešte aj zo pár lístkov mety alebo aj medovky. Mnohí ľudia pijú vyslovene až vychladené, priamo z chladničky vytiahnuté nápoje. Tvoj pohľad na to je? Môj pohľad na to je taký, že my sa potrebujeme v tých horúcich dňoch osviežiť a schladiť. A naopak, keď pijeme veľmi studené ľadové nápoje alebo dokonca nápoje s ľadom, tak to spraví šok. Jednak môže šok získať naše hrdlo, ktoré nás potom bolí. To hovorím príklady z praxe. Alebo si potom to horúce telo a ten žalúdok zachladíme a on bude reagovať tak, že sa zase začneme zahrievať. To telo nás začne zahrievať
pretože žalúdok utrpí, ako sa povie v úvodzovkách, šok a začneme sa podiť. Napríklad národy, ktoré žijú v tom tropickom pásme alebo jednoducho, kde je horúco, tí vôbec nepijú studené nápoje alebo ľadové nápoje. Oni pijú buď takej bežnej teploty, izbovej teploty, alebo dokonca aj vlažný alebo teplý čaj alebo takéto nápoje. Čiže oni vedia, ako postupovať, ale to je jednoducho len moderná doba, ktorá vymyslela používanie toho ľadu. Čiže ja nie som zastancom, ale aby sme videli, máme tu, kto chce si dá, kto chce si dá do chladničky, ale keď sa chceme schladiť, tak naozaj bez toho ľadu. Čiže toto bol ďalší nápoj s tým zázvorom. Takže ešte raz, je tam zázvor, sú tam kúsky citrónu, alebo môže to byť aj limetka, medovkové lístky, prípadne mätové a toto je celkom osviežujúce. Ďalší nápoj, ktorý som pripravila, je čierny čaj. Zaliala som ho horúcou vodou, ale len máličko, povedzme také 1/5, podľa toho, aký veľký nápoj si chceme spraviť. Prepáč mi, lúhovanie? Lúhovanie iba 5 minút. 5 minút? Stačí 5 minút. A naozaj iba takto zaliať? Áno, aj vysvetlíš horúcou prečo? vodou, áno, iba 5 minút horúcou vodou, aby sa nám vylúhovali všetky tie látky. Vieme, že čierny čaj je vlastne taký povzbudivý, takže budeme to mať aj na celý deň, keď si urobíme nejakú väčšiu nádobu. Ja som tu vymačkala ešte pomaranč, takže prilejeme šťavu z jedného pomaranča a tu nadáme práve tiež nejakú perlivú minerálnu vodu a bude to maximálne osviežujúce. Samozrejme, že môžeme pridať aj lístky mäty do toho. To je veľmi zaujímavý nápoj. Nevylučuje. Šumí teraz tá minerálna voda. Áno. Prečo tá kombinácia? Jednak čierny čaj pôsobí troška povzbudujúco. Minerálku si môžeme dať, pretože nám trošku aj prepracuje žalúdok a žalúdočné šťavy. A samozrejme lístky mäty alebo medovky nás samozrejme tiež osviežia, pôsobia vhodne na žalúdok, na tráviaci, vylúčovací trakt. No a tá minerálna voda, môžeme si dať v lete aj troška viacej tej minerálnej vody, pretože v lete sa hodne potíme a vylúčime zase minerály z tela. Čiže v lete by som odporúčala troška viac minerálok, ako povedzme v tom zimnom období. Takže aj minerálka je vhodná. Ale zaujímavá kombinácia, teda aspoň za mňa. Áno. Čierny čaj naozaj v takej mini verzii, ale doplnila si teda šťavou a ešte doplnila si to aj minerálkou, tým pádom si to vlastne rozriedila. Áno. Je to limitované v tomto prípade tohto čaju? Ja neviem, iba naozaj denne jeden takýto pohár, alebo je to úplne jedno, že spravíme si toto množstvo aj do nejakej veľkej nádoby? Môžeme si spraviť aj celý liter a popíjať to počas celého dňa. Takisto nemusí to byť zasa veľmi zachladené. Hovorím, kto chce podľa chuti, môže si dať ľad alebo to zachladiť, ale môžeme to popíjať a pôsobí to naozaj tak harmonicky a povzbudzujúco. Potom ďalšiu verziu, čo som vymyslela, tak tuto máme rozmixované mango. Hej, tak to vyzerá mango. A toto si budeme miešať práve s kokosovým mliekom alebo s kokosovou vodou. Toto aspoň takto skrátke ukážeme. Inak, že je to fantastický nápoj. Ono to treba dobre rozmiešať, ale aby sme videli, chcela som, aby tam bolo vidieť, že je tam naozaj to mango, že tam dávame tú kokosovú vodu, respektíve to kokosové mlieko. A môžeme to dozdobiť ešte aj takýmito čiernymi tapiokovými guľôčkami, čo nám ten nápoj vlastne dosladí a ono ho aj tak ozdobí, hej? Že je to taká príjemná taká verzia toho nápoja. A vlastne tie tapiokové guľôčky sú z rastliny, ktorá sa volá maniok a je to vlastne škrob. Niečo ako kukuričný alebo zemiakový škrob, ale čierne sú preto, že oni výrobcovia to dosládzajú karamelom, ale veľmi chutne to pôsobí. Pripomína to tie guľôčky, ktoré sa dávajú aj do tých čajov, bubble a tak ďalej. Takže naozaj taký veľmi letný, príjemný nápoj nám z toho vznikne, osviežujúci. Nápoje, samozrejme, na trhu my si vieme vôbec aj rôzne vytvoriť. Áno. Poďme ešte ďalej. Môžeme ísť teraz ešte, tu nám mám broskyňu, samozrejme znova rozmixovaná broskyňa. Môžeme tam doliať znova minerálnu vodu. Opäť môžeme tu dať lístky, povedzme, tejto medovky, pretože aj broskyňa, aj medovka
pôsobia veľmi upokojujúco. Môžeme si to povedzme ešte aj takto ozdobiť, aby to vyzeralo pekne. Môžeme dať slamku. Ono sú to všetko vlastne aj suroviny, ktoré budú v sezóne a teda tešíme sa na to, že si ich vychutnáme naozaj v tej sezóne. A že budú to čerstvé, priamo možno otrhnuté, keď má niekto záhradu. Čerstvé aj a práve, že je to od nás. Ja som tu aspoň na ukážku. Čučoriedky, jahody. Akurát exotické je to mango. A môžeme sa môžeme niekde v exotike ocitnúť napríklad. Áno, alebo niečo extra urobiť. Áno. No a ešte by som nakoniec nejakú takú pikošku. Tuto mám melón. Ja som ten melón takto vykrojila. Pomôžem ti? Takto. Ani netreba. Takto toto dáme preč. Môžeme to dať. A teraz si ten melón môžeme zmixovať. Čiže tak veľký otvor sme urobili. Že vlastne my tú dužinu zmixujeme, pekne sa nám premixuje, takže je to úplne také tekuté, ale aby to nebolo fádne, pretože melón obsahuje veľa vody, ale je dobrý takisto na srdcovo-cievny systém, na obličky, pretože má veľa vody, prečistí nás. A aby to nebolo také fádne, tak si tam môžeme ešte priložiť aj nejaký kúsok banánu a zmixovať to a budeme mať takú plnohodnotnú, povedzme aj plnohodnotný, trošku to prská, nápoj a bude to aj sladké, aj šťavnaté a nás to vyživí. Čiže my to môžeme mať nielen ako nápoj, ale môžeme to mať aj ako nejaké desiatové jedlo alebo olovrant a je to veľmi ako výživné, schladí to, pretože vieme, že keď je horúce leto a dať si melón, tak to je niečo úplne perfektné. A možno by som odporúčala, komu sa nechce tie kostky vypľúvať, tak dostať aj odrody melóna bezkôstkové, že sa s tým nemusí hrať, ale s tým banánom, respektíve čokoľvek si tam človek primieša. Aj čučoriedky možno. Môžu byť aj čučoriedky. Zorka, veľmi pekne ti ďakujeme. Naozaj tešíme sa možno oveľa viac v tejto chvíli na to letné obdobie. A vyskúšajte, milí priatelia, prípadne nám potom aj napíšte, že čo z toho ste vyskúšali. Ešte raz veľká vďaka za ďalšie naozaj originálne, nevšedné receptúry osviežujúcich nápojov.